Prima má dobrú banku. Štedré Vianoce a výhry pre celú rodinu vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Trebišov? Aj Prima banka Trebišov. Prima banka. Je Prima má dobrú banku. Štedré Vianoce a výhry pre celú rodinu vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Zlaté Moravce? Aj Prima banka Zlaté Moravce. Prima banka. Je Prima má dobrú banku. Štedré Vianoce a výhry pre celú rodinu vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Kysucké Nové Mesto? Aj Prima banka Kysucké Nové Mesto. Prima banka. Je Prima má dobrú banku. Štedré Vianoce a výhry pre celú rodinu vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Stropkov? Aj Prima banka Stropkov. Prima banka. Je Prima má dobrú banku. Štedré Vianoce a výhry pre celú rodinu vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Mijava? Aj Prima banka Mijava. Prima banka. Je Prima mať niekoho na blízku. Vianoce s úsmevom a pobočky v každom okrese vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Kráľovský Chlmec? Aj Prima banka Kráľovský Chlmec. Prima banka. Je Prima mať niekoho na blízku. Tento program a pobočky v každom okrese vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Prievidza? Aj Prima banka Prievidza. Prima banka. Je Prima mať niekoho na blízku. Tento program a pobočky v každom okrese vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Sobrance? Aj Prima banka Sobrance. Prima banka. Je Prima mať niekoho na blízku. Tento program a pobočky v každom okrese vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Kolárovo? Aj Prima banka Kolárovo. Prima banka. Je Prima mať niekoho na blízku. Tento program a pobočky v každom okrese vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Trstená? Aj Prima banka Trstená. Prima banka. Je Prima mať niekoho na blízku. Vianoce s úsmevom a pobočky v každom okrese vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Galanta? Aj Prima banka Galanta. Prima banka. Prima mať niekoho na blízku. Vianoce s úsmevom a pobočky v každom okrese vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Čadca? Aj Prima banka Čadca. Prima banka. Na takýto úrok sa dobre pozerá. Na takýto úrok? Sa dobre pozerá. Termínovaný vklad vám prináša Prima banka. Jediná banka s pobočkami v každom okrese. Prima banka.